Ponúkame na predaj krásny trojizbový byt, ktorý vás očarí svojou priestrannosťou a svetlosťou. Moderná kuchyňa vyrobená na mieru ponúka množstvo odkladacieho priestoru s premyslenými riešeniami na uskladnenie, kvalitnými spotrebičmi a štýlovým dizajnom. Je ideálna pre kulinárske zážitky aj rodinné stretnutia. Byt je dispozične výborne riešený, čo zaručuje maximálny komfort pre každodenný život. V hlavnej spálni sa okrem vstavanej skrine nachádza aj posteľ vyrobená na mieru, ktorá disponuje naozaj veľkým odkladacím priestorom. Kúpeľňa je moderne zariadená a poskytuje pocit luxusu. Druhá spálňa disponuje takisto vstavanou skriňou a je vhodná ako detská izba či pracovňa. K tomu všetkému ešte presklená lóžia, ktorá rozširuje obytný priestor a vytvára príjemné miesto na relax. Tento byt je skvelou voľbou pre tých, ktorí hľadajú komfortné bývanie v príjemnej lokalite.